veľmi hrdá na naše deti, že toto dokázali, že sme sa umiestnili teda na tomto krásnom 3. mieste a verím, že my sa zúčastníme aj budúci rok, aj tie ďalšie roky, pokiaľ bude Alfiada existovať. Takže ďakujeme veľmi pekne za túto možnosť a tešíme sa na budúci ročník. Páčilo sa mi to veľmi a je to vynikajúci nápad. V takom učení, v zábave aj hre, že sme sa tam tak zabávali na tom aj. V tom učení a veľa zábavy. Bolo to super. Sme sa aj učili a boli tam dobré testy. Niektoré. Tie súťaže, čo tam boli. Slovenčina, aj matika, všetko. No tak asi v angličtine a v slovenčine aj docela. Ale niečo aj z matiky som sa naučil. Najviac slovenčina a angličtina. Asi v angličtine. A najviac sa mi páčilo Pexeso a rátanie matiky. Najradšej som mala Pexeso. Ako všetky boli dobré. Hej, spájanie obrázkov. Aha, toto, Pexeso.